bambus ľudia. Takže čaute. V prvom diele nášho seriálu Let's Playa Minecraftu. Takže máme tu, toto je naša postava. V prvom dieli vám vlastne ukážeme, čo a ako máme postavené, a iné diely budeme stavať iba ako pred kamerou. Takže poďme na ukážku. Točím to vlastne ja, Kalec, a tu na Šimo. Takže poďme na to. Ideme. Prvý diel bude taký rýchly. Takže tu nám máme ako keby takú kuchynku. Tam vlastne vypaľujeme, hore máme taký... Máme posteľ. No hore je taká povala enchant table. Hej. Musíme trošku zväčšiť, lebo nám to moc neenchantuje na to, aký máme level. Není to moc veľký level, ale na taký level to trošku malinko enchantuje. Dobre, tu je takéto, hej, celkom také v pohode. Tá ešte parka. Takže tu máme také menšiu záhradku v dome. Dobre, a diameč pri sebe, jasné. Teraz ho, nechám ho pri sebe. A ste zabijú. Takže dám ho radšej takto, zoberiem si ešte jeden krompačik, alebo... nechaj ho. Takto. Dobre, a tu nám máme čestky. Tu nám máme čestky. Tu nám momentálne je farma na huby. Takže je to takto tako spravené. Hej. Ale stalo sa nám, že... Už sme jeden diel natáčali, už to bolo celkom dobré, ale sa nám stalo, že proste sa nám vybila baterka. Natáčame síce na mobil, ale sa nám vybila sa baterka a... proste vriti bol celé video. Chceme vedieť, aké budú, pokazaná myška, chceme vidieť, aké budú odozvy, a ak tak budeme natáčať, aj keď je to na mobile. Takže máme vlastne dvojdom, tam je jedna väža, máme to ako hradu robené, ale není. Je to taká malá dedinka, ale keď sa rozbudujeme, je to dvojdom, dve veže. Tu sú doly, tam sú doly a vlastne... Tu máme také menšie pole. Hej, pole a prechod na druhú stranu. Hej, lebo je tam voda. Vlastne tento diel sme chceli ukázať... No, ešte ako si bývame, čo koľko máme. Na to, že to hráme 4 dní celkom dobre. Na to, že ešte vám ukážem, hráme to 4 dní. No, už bude to chvíľku 5 dní. No, zajtra. Dneska by mal veľkosť. Dobre, no, tak vlastne máme, 3 dia veci. 2 vyenchantované, ale s pomocou knihy. Trošku blbosť, ale... Máme ty kokso, Koblu dosť, no. Tu nám máme také vecičky ohľadne jedla, šeličko, pšenica a tak. Tu sú také blbosti na vyrábanie. A tu nám vlastne, teraz máme iba jeden dia, málo zlata. Železa je tiež malo. Ale tohto smaragdu pokúsime sa v takýchto dieloch nájsť aj dedinu. Villageov. Ale niečo skúsiť fajné, niečo kúpiť, nejaké brnko. Také brnko. Najlepšie by bolo to proti ohňu. Ale nie je proti ohňu, to je proti mobom. No to také, viete, také bodkované, ak hráte Minecraft. No dobre, a teraz, neviem, či to stíhame, lebo teraz sa ponáhľame, ale v tomto dieli by som, by som vám ukázal tieto naše doly. To bude také, a zajtra budeme točiť asi pravidelne, a zajtra pravidelne, každé 2 dní by mal byť let's play. No, aspoň tak. A teraz tu nám máme takto, také menšie doly, fakt. Spraviť ten dom, väčšie, spraviť ten dom, nie? Hej, prerobí asi, potom to neviem, či stíhame, ale chceme ešte prerobiť dom z kamenného na tehlový. Takže tu vám ukážeme, kde máme dia, kde sme našli. Teraz tam není. Je to úroveň 11, sme sa prekopali na bedrock. Ak neviete, ako máte hľadať dia, prekopte sa dole až na bedrock a potom o 11 kociek vyššie. A v tej úrovni kopte, a to je proste úroveň 11 a tam by mali byť dia. My sme tam na jednom mieste našli 8 diamantov, takže... Takže fakt je na to spoľah. A je to 8... Čo som to chcel povedať? Neviem. Bolo to v jaskyni. Jojoj.
To som zle Máš krompač, ty gadžo. Dobrá, ale neviem prečo som to tu zabudoval. Sa mňa pýtaj. Bolo to. Tu na v boku sa to dalo prejsť. Dalo sa to prejsť, Tu na v ale boku sa mi zdá. Nie. to bolo ďalej. Tu na. Tu Kde? nie. Ďalej, ty si gadžo. To bolo ďalej. Nie. Naľavo. Bolo to ďalej, určite. A to kde si to vrátil? Dobre, kašlem teraz na to. Tam sme schody aj robili, to nájdeš. Bolo to. Tam sú vzadu. Tu vzadu to bude. Tu nám myslí? Lak. A tu je. No, tu na je tá jaskyňa, tu na presne, kde to vidíte, tu na to bolo. Dia. To bolo prvé dia a okolo Je to sme tam kopali hore, na ale- boky a tam ešte boli. Ešte Teraz- jedno dia, bolo, sa mi zdá, že na takej istej úrovni. No hej, ale chceme teraz naťažiť trošku obsidiánu, chceli by sme spraviť portál do Nedru. To bude asi v ďalšom dieli, lebo teraz ideme, tu V na ďalšom- bolo dia. No v ďalšom dieli tu na nižšie. No, V ďalšom dieli budeme asi ťažiť obsidián a spravíme si ten portál. A dlhší čas tam budeme, ale najprv sa, lebo možno ešte dačo pristávame k domu. Ale teraz vlastne chceme ten let's play produkovať aspoň tie 2 dni, každé. A tento, poď teraz hore a... Čo som sa, bože, furt to Veď. a dáš mi... to spravím na No schvál. vlastne teraz pôjde... Ten dom pôjdem postaviť. Teraz pôjde Paťo Šimo a pôjdeme... Paťo, ty. No a čo si? No ty si čo, Domino? Dobre, no pôjdeme spraviť... No, Paťo pôjde prerobiť ten dom. To bude tak narýchlo. Šimo. Dobre, tu na je Nie, tu toto. niečo, tu napravo. Nie, to tam bol štrk. Dobre. Neser ma. Dobre, prestaň. A ideme na to. ty. Takže ja ti tam výjdem, prerobíš ten dom a to bude... Lenže koľko je hodín? To 46. To bude teraz všetko, to bude tak. Ja o tej 9 mám byť doma. Hej, tak za chvíľku bude tých 9 hodín. Ako nie ráno. Bude škola, hnusná. A ináč, ak by ste vedeli nejaké tipy, napríklad na pasti, alebo proste čo si, hoci čo, tak ľudne napíšte do komentov. Ináč natáčame aj preto, natáčame aj preto, že, lebo nemáme fraps. Ak by ste, nešiel. Proste nevedeli sme to nainštalovať, ani videa sme nenašli, nevedeli sme to proste Ak nainštalovať. by ste mali taký iný tip, alebo dačo, tak dajte do komentu. Hej, proste tip na niečo, na čom sa dá natáčať. Proste niečo iné ako fraps. Dobre, toto urobí a budeme končiť. Možno, ak sa pozrie, budem ho menovať, jeho kanál je No, DJ Icon, ak sa na to bude pozerať, tak nech napíše on, že na čom Hej. to natáča. Lebo on tiež hrába Minecraft na... Hej, no. Aj SFčko. Tak, aj SFčko, hráme aj SFčko. No tak, občasne, ale teraz toto nejdeme pliesť. No poď. Túto stenu asi necháš a urobíš iba toto. No hej, neviem, čo to aj vyjde. Dobre, takže teraz to rýchlo urobíme, aby to o tie 9 bolo doma. Ale asi všetko budeme robiť pred kamerou. V podstate všetko. No, niekedy sa niečo aj spraví mimo kamery, No, ale... ťažiť sa asi bude aj viac menej. Mimo kamery, ale... Akože takéto stávanie, takéto väčšie menenie, to budeme určite robiť na kamery, vieš, také niečo väčšie, aby ste proste vedeli o tom, že čo sa tu deje. Skoro som rozbil. No, skôr radšej nerozbije. Ale síce je ho dosť, ale... Jo, dosť, ale sa mi nechce vypaľovať, lebo to Ale je vypaľovať. urobené. Je urobené, To ma nezaujíma. ale... Rozbijem tlačítko, haha. Ale si aj zobral. No a čo teraz sa mám roztopiť? Presne. Dobre, iba tieto tu už zadnú nechaj. To iba toto spravím takto. To ani nebude moc toho asi. Neviem, či to aj vidie, ale spaľovali sme dosť, takže... Zatiaľ toto začnem robiť. Ale nie sú ani 2 staky, tak dúfam. Máme stak aj niečo. Stak aj 50. 5. No si mi... Do ríti. Tiež ten tvoj brat musel zničiť tú myšku. Čo, nesmú vedieť za to, že nemáš brata?
to, hej, ale... Dobre. Celkom je to pekné. No. Urob túto. A ja si myslím, že by to malo vyjsť. Aspoň ten prvý dom teda. No, ten prvý... Vypálené ešte by sme mali mať tehly, ale Nie teraz sú sa už. nám to... Nie sú už? Zobral som všetky. Ale veď to bolo málo, veď sme zobrali tých guľočok, no možno... No guľočok je dosť, 4 guľočok, staky, no, no. 4, prosím ťa. Veď keď som bol ja prvýkrát, keď som bol ťaží, tak som ich zobral 5. Za tých 15 stákov sme odtiaľ zobrali, že to... Dobre, ale to sa... Z toho spravíš... Zo 4... Z jedného spravíš jednu tehlu a zo 4... Zo 4 spravíš. No a zo 4 jednu kotku, ale ja vravím o tej tehle. Toto čo je tu? Fail. Fail, no. Menší fail. No tak sa zvyknem, No akože u nás faily budú. Nevadí, To troška si som píšte. pomenil ten dom. To je v pohode. U nás faily budú. Akože nie sme nejaký moc, už že to hráme, my takí začiatočníci, lepšie Hej, povedané. Ale na to, že to hráme 5 dní, si myslím, že máme... Akože sme začiatočníci, ale až také úplné lámy asi nie sme, lebo aj nejaké tie názvy vieme, keď sa na niektoré videá pozriete, povie, že má redstone točku a dá tam obyčajnú točku, tak to už je ozaj fail. No tak to hej. Dobre, dorob toto, lebo za chvíľku A ináč niekedy na kreatíve možno budeme robiť aj mob trapky. Mob trapky budú. Ale to určite budú na kreatíve, to tu nám nebudeme robiť na survivali. Hej, to radšej sa spraví na kreatíve, aby bolo viac. Aj surový, no všetkého. Mob trapky budú také, akože... blbosti proste. Mob trapky budú pomedzi... Ja minule som rozmýšľal na jedno, no není to mob trapka, ale je to taká menšia stavba a je to spláchovací hajzlík. No hajzlík, no je to taká stavbička, Už som to raz skúšal a fungovalo to. No veď sme to robili a... No dobre. Sme to robili. Na jednom ale ten server bol nechtiac To vymazaný. sme nerobili na serveri. Či? Ba. Či nie? No to je jedno, ale... Ale minule nehráme preto aj na serveroch, lebo už sme hrali na jednom serveri a proste sme mali krásny dom postavený, teda dvojdom, presne takto dvojdom. A proste prídeme na druhý deň tam, kúkame to čo je a server zrušený. Takže... Potom na ďalšom nás Google jeden proste sa nudil, prišiel, že zmen si meno a iba sa proste nudil a dal nám ban, takže preto nehráme na serveroch. Ak by ste vedeli o nejakom fajn serveri, na ktorom vyhráte, alebo nejakú, ja neviem, napríklad parkour mapu, alebo hocičo, tak... tak napíšte. Napíšte do komentov a prídeme sa kúknúť. Videa budeme väčšinou natáčať spolu, lebo ja mám dokadejakovaný počítač a mne Minecraft mi nejde. Takže keď mi pôjde, idem si kúpiť, teraz by som si mal kúpiť notebook. A keď mi už pôjde Minecraft, tak ja budem tiež natáčať. Kanál budeme mať furt spoločný. Ale budú aj spoločné videá, hej? Videá by mali byť furt len spoločné. Teda. Videá... No, tak, no. Tak. Dobre, a... Dobre, toto... No, tak toto ešte mi zostalo zopár, ale to už nejde meniť. To už by bolo všetko. Toto si zmením. Čakajte, ešte toto zmením. No, to už dorob, aby sa aj batéria nevydíla. Ten tvoj mobil, to je úžas. A... No, tak Čakajte, tak pre dnešný diel by to bolo všetko, my sa s vami lúčime a očakávajte ďalší diel tak okolo... Zajtra alebo pozajtra. Zajtra alebo pozajtra, ďalší let's play, takže bambus ľudia.